Nášmu štábu sa podaril naozaj nevšedný úlovok. Redaktorka Alexandra Hinková dnes vyspovedala žijúcu legendu svetovej hudobnej scény, pána Leonarda Cohena. Toho sme nespustili z očí od chvíle, ako pristal na bratislavskom letisku. A tak nečudo, že ku koncu dňa sa pán Cohen už so štábom vítal ako so starými známymi. Pán Leonard Cohen je už v Bratislave a my vám ako prvý prinášame rozhovor s ním. V týchto chvíľach už oddychuje v hoteli a pripravuje sa na svoj večerný koncert. Ste rád, že nás opäť vidíte? Áno, veľmi rád vás vidím. Je to od vás veľmi milé, že ste nás prišli privítať na letisko aj sem pred hotel. Veľmi nás teší, že ste opäť prišli na Slovensko. Naopak, ja som šťastný, že som dostal pozvanie prísť. Nie, my sme radi, že ste ho prijali. Toto je náš posledný koncert v Európe. Som naozaj rád, že ho môžeme odohrať práve tu. A čo budete robiť po koncerte? Budeme mať 8 dní voľna, potom pokračujeme v turné na Novom Zélande, v Austrálii, Kambodži a potom naspäť do Ameriky. Pán Cohen, môžem vás poprosiť, pozdravili by ste našich televíznych divákov? Ahoj všetci, ďakujem, že nás sledujete. Je nádherné byť opäť v Bratislave. Dúfam, že si užijete koncert. My všetci sme šťastní, že sme tu. Leonardovi Cohenovi sme dnes boli v Petách hneď od jeho príletu na Slovensko. Ten napriek únave ochotne odpovedal na naše otázky. Dobré popoludnie, pán Cohen. Aký ste mali let? Nepamätám si, prespal som ho. Prezraďte, máte pripravené niečo špeciálne pre slovenské publikum? Áno, všetko, čo máme, odovzdáme vám. Všetko, čo máme. Alexandra Hinková, televízia Joj.